Dobrý deň ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska budeme robiť prepísil build, ktorý som už mal. Ešte tu máme 3 HDD disky. Tento build je z roku neviem jakého, má to DDR jednotky, 1,5 GB, Ethernet kartu, grafickú kartu Radeon, 256 MB, nejakú druhú grafickú kartu, Intel Pentium 4, peknú kejsku, 4 CD disky, 3 HDD disky a to je všetko. Dobre, dneska bude to bez komentácie, takže užite si build a môžeme začať. Keď aby ste vedeli na to svoj telefón, takže áno, viem, prečo to je také hnusné. Hotovo, môžeme začať chladičom. Sám neviem, aká má táto motherboard a socket, takže GG. Hoppá, my tam máme potom ten káblik. That's very, very bad. Opa, opačne ho máme. Počkajte. Right stick, fantastic. Grafické karty si necháme na potom. Takže toto je zatiaľ motherboard. Alebo ešte dajme grafické karty a potom, keď to poseráme, tak to poseráme.
Alebo ne, nedáme. Tak, toto je zatiaľ motherboarda a poďme do kejsky, ktorá je hneď tu, vedľa mojej latničky. To je trošku náročnejšie, takže na chvíľku čaute. Sme späť, to je naša pekná so 4 CD drivemi, ktoré vedia ani neviem už čo. A poďme na naše SSD disky, teda na naše HDD disky. 800-kový, 400-kový. A toto je... Sám neviem. Pokiaľ na tomto videu hitneme veľa lajkov, že 100 a o 2 nové odoberateľov, tak tento PCR necháme, aby sa zapol. Takže poďme na to. Ešte toto používa staré tieto hnusné divné divnosti. Čo, prejte? Dobre, good. Môžeme to ešte trošku posunúť. Right stick, fantastic. PC ventilátor je dôležitý. Ale zatiaľ musíme namontovať, takže znova na chvíľku off. No, sme tu. Namontoval som to, áno viem, je to tupé, nemusíte mi nadávať. Ako moja patričná učiteľka, ktorá je najmladšia z celej našej školy. Dobre, iOS Shield som nainštaloval. PSU tu máme 300W, takže upgrade nebude moc možný. Ak som tak motherboarda, čo mám na zemi. Nemám nikde inde. Dobre, no poďme to dať všetko sem, tie HDD disky. A pokúsim sa. Asi vám to neukážem, takže zatiaľ čo. Opa, pardon ľudia. Prečo ja som slepý. Right stick, fantastic. Ja, lepšie. Prepáčte, mám horúcu kameru. Moja kamera není taká nastavená na dlhé natáčanie. OK. No, teraz idem pomaly nainštalovať motherboardu. Ale ešte predtým tie SATA disky. No, motherboardu tam máme. No, treba priskutkovať. Áno, som vybrať batový zdroj. No, ľudia, sme tu. Som priskutkovať motherboardu. Teraz treba tam dať SATA disky a také a potom to. A potom grafiky. SATA je primontované. Batový zdroj. Ale najprv tie divno káble. Tak sme nakoniec začali batovým zdrojom a teraz divno káble, poďme začať. Fú, tento kábel bol od čoho? Fú, toto si už nepamätám.
Tak nič, zatiaľ toto nechajme tak. OK. Ďalšie máme tu takýto. Stratený prípad Majora Zemana. No, čo som nachádzal tu. Ja, 4 mini vatové zdroje, čo tu robia. Vieš čo, ľudia, ja to urobím zatiaľ, čaute. No, tento štyrkovič som hľadal celý čas. Prepáčte, to je moja malá sestrička. Už to mám hotové, tak ideme na grafický kart. No, ideme začať touto. Radeon 9060 Pro 256 MB. Mám tu grafiku, ideme na druhú zvukovú. No, máme zvukovú kartu hotovú a ideme na Ethernet. Guys, máme hotový náš PC build, ktorý som našiel len tak. Pozrite sa na to. Pozrite sa na tú krásu. Čaute!